Pršteky sa radi hrajú, navzájom si pomáhajú. Pálec robí veľké kruhy, ukazovák ten je druhý. Ukazuje to, čo treba, ale aj ti povie beda. Prostredníček prst je tretí, takto zdraví všetky deti. Prsteníček najkrajší je, ruka ruku dobre myje. Maliček je síce malý, ale nechce, aby sa mu smiali. A tak cvičí o 106, prsty hore, zasa v päsť. Takto cvičí celá ruka, na koláč sa sype múka. Poslúžte sa aj vy, deti, moja láska už k vám letí.